Fontane di Trevi. Tuo fa l'americano, americano, americano. Sienta me chi to fa fa. Mami, toto nehovor. Zastavte, zastavte. Máme spoždení. Podo siente disturbato. Čaute kamoši, vítam vás pri ďalšom videu. Máme dneska utorok, máme presne 12 hodín, to znamená, že balíme kufre, balíme batohy, pretože máme ďalší rodinný tripík a tentokrát to bude do Ríma. Your parents! Kiss. Čau, oci. Autičko máme zaparkované, však mami. No a my ideme na letisko. Pozrite tu, my sme ešte ani nedošli na letisko poriadne. Mám kroštičky do hlavy. Áno. My vás zdravíme z Ríma. Už sme v meste, kráčame na ubytko. Z letiska sme išli shuttle busom, ktorý sme si kúpili cez Get Your Guide. Si chceš teda? Áno. Dobre. Teraz rozmýšľam, že kam. No nič. My sme práve došli na naše ubytko, ktoré je nádherné, moderné a má úplne krásnu záhradu. Ale ideme na room tour. Tu je nejaká taká kuchyňa. Taká mini, chápete, nič špeci. Že ja budem ukazovať, to budeš natáčať. Dobre. Presklená sprcha. Postel... Viete čo, preberám slovo naspäť ja. Takže tu máme kúpeľňu, Leila vám poukazuje a hovoriť budem ja. Dobre. Dobre, poď ďalej. Aha, čo si má hovoriť? Prejdi tu. Dobre, tu máme našu dievčenskú izbu, a.k.a. obývačku. Televízor, celkom akože comfy. A pokračujeme ďalej na... balkón, ktorý je nádherný a vidíte reálne. Ja vám ukážem. Bazilika svätého Petra. Takže my máme presne vedľa Vatikánu, čo je super lokácia, lebo ideme skoro ráno do Vatikánu, takže nemusíme tak skoro ráno vstávať. A takýto máme výhľadík, vám ukážem všetko. Ja som spokojne vypla kameru, ja som zabudla, že sme vám vlastne ukázali izbu. Takže mám rýchly dodatok. Tom, že sa to nikto neprezlieka. A takto vyzerá izba našich rodičov. Máme za 5 minút 7:30 a my vychádzame do ulic, dali sme sa trošku dokopy na ubytku a ideme najprv nájsť tú pastitériu, kde dáme nejaké pasta, ktoré zoberieme so sebou. A taký mám fit. Ideme práve na tie pastá, ktoré som spomínala, ale stala sa taká vec, že je to celkom dlhý rad, akože takýto. Takže ideme počuť, ako dlho budeme čakať, momentálne je... 19:37. Takže máme 8 hodín a 10 minút a teraz sme dostali naše jedlo. Zavolili sme si to do tašiek a ideme nájsť nejaké lavičky a nejaké miesto, kde si to zjeme. Usadili sme sa tuto pri Vatikáne a ideme vám ukázať, aké máme cestovinky. Ja som bola najhladnejšia. Áno, takže už sú zjedené, ale boli s pestom. Bazálka pesto, áno. Ja mám klasické, neviem ako sa volá, ale napíšem vám to tu. Toto má ocko cestovinky. Spaghetti alla carbonara. Áno. A Leila? Ja mám bolognese. Noemka má studené. Ale viete, aké studené? Také studené, že normálne, keď som sa snažila nabrať, sa mi zlobila vidlička, vám ukážem. Ale studené preto, že sa s nimi chcela Mami, fotiť. toto nehovor. Takto sa mi zlobila vidlička, proste, chápete? Dobré ráno! Vítame vás v tomto novom dni. Čaute. Čau. Trošku sme to nevypočítali, my sme totiž stávali 5 niečo. Ale aj tak je 7 hodín, keď odchádzame z domu. Ale nevadí, aj tak sme celkom skoro, lebo ideme na Fontanu di Trevi.
a chceli sme sa trošku vyhnúť všetkým tým ľuďom, tak uvidíme, či sa nám podarí alebo nie. A sme. Ideme. Ideme. Tuo fa l'americano, americano, americano. Sienta me chi do fa fa. Reálne, kamoši, my sme pri fontáne di Trnavy. Je síce skoro ráno, asi, počkaj, konkrétne 7:36, je tu asi, že milión ľudí, ale stále lepšie, ako to bude neskôr. Fontánu postavil, ja sa si musím prečítať, Niccolo Salvi v polovici 18. storočia podľa návrhov Berniniho. Take a walk, hallelujah. Sun is out, hallelujah. Kissing you, hallelujah. Dream of you, hallelujah. Look at you, hallelujah. I'm loving you, hallelujah. Kde sme práve prišli? Španielské schody. Od námestia začína exkluzívna obchodná ulica Via Condotti, kde býva aj známa herečka Sofia Loren. Chápete, my sme sa tešili, že tu budú také, tu vidíte, tu mali byť strašne pekné kvety. Kvety sme sice nevideli, ale suchý bordel a lúpenie áno. Kavička. A tu sú naše croissantiky. Už krátne z croissantu. Come prima, più di prima, t'amerò. Per la vita, la mia vita. My sme akurát boli v Panteóne, boli sme aj vo vnútri, kúpili sme si 2 dospelácké vstupy, Leila mala zadarmo, lebo to je do 18 rokov a ja som mala myslím, že za 2 €, nie? Od 18 do 25, takže pohodička. Leila, povedz nám svoje pocity prvýkrát z Panteónu. Wow. Rodičovia, povedzte, aký bol váš pocit z druhého kratu v Panteóne? Ja klasika, 30-10. Ďalšia naša zastávka bol kostol svätého Ignáca s nádherným stropom, ktorý namaľoval okolo roku 1685 Andrea Pozzo. Kostol nemal peniaze na stavbu skutočnej kupoly a preto ju namaľoval na rovné plátno ako ilúziu trojrozmernej reálnej kupoly. Mala by zobrazovať 4 svetadiely: Ameriku, Afriku, Európu a Áziu, ľuďmi a zvieratami, ktoré na nich žijú. My sme sa ešte zistili, že to čierne, čo bolo v strede, takže sa vieš zaplatiť, aby to zasvietili na to. Za euro tiež. A potom ďalšia vec je, že tam je také akoby kružko, čo je akože akoby vrch toho domu. A keď si to pri vchode alebo v strede, tak to vidno, ako by to kružko bolo v strede, ale keď si reálne potom tak zistíš, že to kružko je proste napravo, až to je tiež iba ilúzia. Sme do ďalšieho cieľa a týmto je trhovisko. Vyberáme si samozrejme ovocie a mix ovocia. Mamka sa už pýta, aké. Chcem nejaký mix. Everything mix, okay. Everything mix. A ja som tiež ešte mix. Áno. Keby ste chceli vedieť, ako tento deň ide, tak najprv prosím Šťapala, jak, nechcem povedať. Jak ja. Tu. Začalo to vlastne tým, že som mala ten croissant, ktorý ste videli. Samozrejme hore, ak bola tá džabka toho krému, tak ten krém išiel takto pekne po mojich vlasoch, hej, takže teraz sú také prírodne lepkavé. Potom som pokračovala tým, že som vlastne vstúpila do rozhorúceného asfaltu. Takto som stala na ockovej, ale mi takto tu jak kobyle proste umývala ten asfalt z topánky. I can't shake this feeling that you want me to stay. Can't get you off my mind. Let's see what you decide. But boy, am I the one you want, or is this a game? Can't tell if this is right, but I want you by my side. Ďalším plánom nášho výletu je Forum Romanum a myslím, že tam hore je Palatine Hill, tak toto ešte by sme chceli dať pred Koloseum. Akože túto tu hore? No, Palatine Hill musí byť hill. Čo? Horšie to bude dole. Vyšli sme na ďalšiu horu, tentokrát aj s čajkou a máme vyhľad audovačky na Forum Romanum a tam v diaľke, tu, vidíte aj Koloseum. Mamka, ocko, as always. Bubi. Hello! My sme pokračovali v našej ceste priamo až do reštaurácie. Ja mám Cezar šalát, klasika. Mamka, aký máš šalát? Caprese, vín. Mamka má caprese šalát s jednou bazálkou. A tuto dva ešte čakajú na ich jedlo. Pitu! Oh damn, ukáž? Oh damn. Leila práve vidí, aké je spálené, to sme teraz hovorili. No tak už to vidíte aj vy. Pokračujeme našim obedom až k dezertu a tým je samozrejme gelatko. Leila? Stačítela? Mami? Tiramisu a mango, perfektné. No, oci?
Ja mám samozrejme čokoládu a koko, ale už mi to tečuje. Sa zbavujeme Leily. Leila sama odchádza do Kolosea. Leila. Perfect. Only one? Yes. Okay. Čau Leila. Thank you. Leila VIP. Pozerajte tu. VIP? Aké máš pocity? Thank you so much. Povedz si nám rýchlo pre túto kameru. Neviem, ale neviem, ísť teraz. Však ďalej? Ďalej? Aha, dobre. Čau. Čau. A my si ideme vymyslieť program, ktorý zatiaľ ešte neviem, aký bude, ale ideme si užívať, že nemáme nabitý program, ako nám Leila povedala. Mal by to byť, že akože najlepší spot na fotenie Kolosea. A tak to vyzerá pozadie. Ešte máme chvíľku do vstupu do Kolosea. Musíme trošku oddychnúť, nabrať nové sily a hor sa za históriou. A tak to vyzerá pohľad z arény na Koloseum. Tam dole som chodila. Tam po týchto cestičkách. Neviem, či to je úplne worth it, pretože tam hneď už je first level a my sme chodili proste tu hneď dole, takže akože nie je to nejaký úplne rozdiel, ale to underground bolo celkom zaujímavé. My sa už nachádzame vo vnútri Kolosea a máme vstup na prvé a druhé poschodie. Leila mala vstup aj dovnútra, dole vlastne do arény. Ja som práve zistila, že Leila vám natáčala videá, takže už ste ich asi videli, ako to vyzerá. Ukážem vám to aj z hora, vlastne z toho druhého poschodia. Leiluška. Pána som bola upgradenutá na Leilušku. Začalo trošku pršať. Nechápeme prečo, lebo bolo krásne dneska, ale to len tak ropí, takže v pohode. Ako bolo krásne? To už sme ukazovali. Aha, dobre, tak nie. Stále nám prší, ideme pozrieť, dokedy má pršať, ale zatiaľ nám horšie. A zatiaľ stojíme tuto vlastne pod takouto striežkou. Pršať nemalo, takže nevieme, čo sa pokazilo. Ale problém... strašne kričia všetci. Hlavne Američania. Mám veľkú hlavu, sama o sebe, má ešte 4 štajbisko pred kamerou najmä. Zdá, že vám sa nič nezmenilo, iba začalo pršať viac a my zmokneme ako také kurčata podľa mňa. Tu Leila beží. Cestou sme sa zastavili na pizzu, mamka si kúpila kebab a a nikdy sme nešli okolo žiadného, takže konečne. Hlavne, že keď ja chcem kebab, tak by to vám každý zakáže. A už dúfam, že konečne ideme domov, lebo tak ma bolia nohy. Dovidenia. Buongiorno! No, máme takéto krásne raňajky. Bol to naopak. Však tak som ti dala. Tak. My už klasicky sa ponáhľame, lebo máme vstup do Vatikánu o 8. Mal som tam prísť 15 minút skôr a je 7:46. Takže utekáme. Už stojíme v rade, je presne 8:00, takže začali ľudí púšťať. Akože rady vyzerajú strašne dlhé, ale idú úplne rýchlo. Takže my sme vlastne tuto niekde blízko vpredu a rady sú až tam vzadu. No a samozrejme, aby som pokračovala k čomu všetkému proste nevyšlo, tak som si zabudla vidieť náušnice, ani vlastne všetku bižutériu, takže nemám absolútne žiadne doplnky. Chceš niečo povedať? Ja chcem povedať, že tie rady sa nejdu až tak rýchlo a potom si čeknite, do ktorej pasičke máte ísť, alebo sú 4. Áno, takto na lístku, keď si ho kúpite online, tak vám tu presne píše ďamka, ukazuje, že vlastne v ktorom rade máte stať. A máš reťazku, nie si celkom bez bižutérie. Akože mám, lebo tu nosím stále našťastie. A vlastne toto dobre, že ho nemôžem dávať dole, bo inak by som ho tiež zabudla. Takže jedno šťastie. My s dievčatami sme si už vybrali, akú vaňu chceme. Takú ideálnu veľkosť, chápete? Leila, čo chceš robiť v tej vani? Dĺžky, jasné, tréning. 3 metre bude mať určite. Super váňa pre nás. Ďakujem ti, Pio Clementino, či Clementino Pio. A prechádzame ďalej po našom múzeu. Dúfam, že ma počujete. A našla som úplne krásny výhľadík. Inak občas sú tu otvorené okná, takže máte úplne krásne výhľady vonku, aj tuto. Páči sa ti, keď sa prechádzame sami po vatikánskych múzeách? My milujeme dovolenky, keď sme všade sami. Every time I talk, you listen. Every pain I feel, you feel. Sometimes it's like you can read my mind. That's why I'm with you. Práve sa nachádzame v galerii MAP.
normálne, že mapy tu máte proste po stenách. Ale pozrite, aký krásny tu je strop. Úplne extrém. Takže Sixtinská kaplnka je za nami. Tam sme si posedeli pol hodinky z každej strany. Odkiaľ je presne v akom čase? Od 9.50 do 10.20 a s Lejlou od 9.53 sme stáli presne pod obrazom Stvorenie Adama. Je dobré si posedieť na rôzne strany, lebo vždy vidíte obrazy oproti alebo hore. Ale tak nás bolia krky, lebo tak kúkate celý čas, že masaker. Máme malú obednú prestávku na jedlo. Ja mám Janova? Kanova. Zapečená kanova. Ja tu mám klasiku mozzarellu paradajky. S ockom sme si dali kapučinka, oco cheers. I muzej Vatikánu. Lila kradne od nás, lebo povedala, že ona nebude hladná. Mamko, lebo ja som hladná. Áno. My už pokračujeme v našej prechádzke, v našom objavovaní Vatikánu. Sme momentálne vonku na záhrade. Tu vzadu vlastne už môžete vidieť baziliku svätého Petra. Ďalšia zastávka chceme ísť pozrieť na Papamobily, ktoré by mali byť vlastne tuto dole, keď prídete, tak dole v garáži. Lučko, si hladná? Hej. A aké máš miesto vybraté na obed? Jubilee. A čo to je? Nie, Jollibee. A to je taký mekač, ale taliansky. Uvidíme. Dáme z toho videko. Katneme sa už tam. Pedluška, feedback. Som sklamená. Z čoho? Všeobecne. Fakt? Koľko z 10? 6. A ja kvôli Lejlinému, Lejluškinému sklamaniu, ja len 28 z 10. Mami, teba ako chutila smrska? Smrska bola super, smotanová. 10. A moja smrska bola super, smotanová s karamelom. She got that vibe, mi chico. Dance all night, mi chico. Eyes on me, mi chico. And now here we go, deeper. She got that vibe. Pokračujeme ďalej v našej ceste. Od Vatikáne sme išli domov, trošku sme si dali dokopy, chvíľku sme si pospali, nabili sme si telefóny, kamery, všetko, zmenili sme si outfity, pretože dneska plánujeme byť dlhšie v meste. A presunuli sme sa metrom naspäť do mesta. Taký tu máme výhľadík, veľa samozrejme robí fotečky. Lužko, povedz nám, kde sme? Sme na Piazza del Popolo, tam je výhľadka, na ktorú sme nešli síce, a tam je Villa Borghese za nami. Už vyšľapali hore a sme v parčiku. Ideme na team building. Ideme si prosím pekne požičať 4 bicykle. Našli sme, kde sa požičiavajú a dúfame, že nám ich aj dajú. Prvé momenty na tomto bicykliku. Je vina? Tu sú také pedále. Čo počuj? Oci? Oci, vidí vtipno? Ja len zmizneme im z dohľadu a sa vymeníme, keď sa Demišu. Nechcem! Vlastne to je sranda. Ak nechcem! Zleli ty? Nechcem! Vlastne to ty nemáš ani normálny voditeľ. Dúfam, že ideme rýchlejšie ako ona. Zastavte! Máme spoždení! Prečo som bol taký spotený? To nikto nič nerobí. Ďalšie ideme, ja to však aj vidím. A ja vidím mňa. Tomu sme sa dali trošku. Bravo. Lela, točíme. Toto je ľadové cappuccino. Lela má ľadové latte, ktoré bolo z nejakého dôvodu v mixeri. Stalo to jeden kus 4 €. Taste test ideme. Tak mlieko. A tam to sladké. Kde máš sirup? Čo? Ojalá que los míos nunca se muden. Y si hoy me emborracho, pues que me ayuden. Odovzdali sme naše autičko, dali sme si ľadovú kávu
A teraz pokračujeme sa pozerať na jazierko, ktoré sme vlastne celý čas hľadali a na ložičky. Pôvodný plán bol zajsť do Sephory, lenže problém je, že Sephoru sme našli, ale vyzerá takto. A hlavne takto až niekde pod tadiaľto. Do Sephory určite teraz nejdeme a dúfajme, že tu budeme ešte nejakú inú. Ey, ahora todos quieren una colombiana, una puertorriqueña, una venezolana, una domi que lo mueva rico, y que lo prenda desde la mañana. No me... Dorazili sme už do McDonaldu pri španielských schodoch. Ideme taste test. Leila ani nevie dýchať z toho, že sme vlastne tu došli reálne. No, tlačiť, pučiť. Mám McWrap, ale s granou, so syrom. Máme super mekač, pekno mekači. Sme opäť pri fontáne di Trevi, že sme sa pozrieť, ako to vyzerá, keď sa tu predávajú lístky trošku neskôr, ale vyzerá to tu brutálne plno. A takže som prekvapená, že vlastne nepúšťajú veľa ľudí dnu, že reálne, ak to zaplatíte a vyčkáte ten rád, tak máte fakt, že veľa priestoru na fotky, ale ja si neviem presne, ako dlho sa to čaká, lebo tu je proste, že brutálne veľa ľudí. 11 rokov nám ocko hovorilo, že najlepšia je zmrzlina, je gelato pri fontáne di Trevi a mal pravdu. Je to stále aktuálne, je tu strašne fajná zmrzlina. Cestou na metro, ako sme utekali, sme našli... Cestou na metro sme našli aj tie ústapravny, ktoré sme vlastne dneska vylúčili, že už nestíhame. Ale boli za mrežami, takže je veľká šanca, že tu prídeme aj zajtra. Je 11 hodín, my sa pomaly vraceme domov, ideme do sprchy, ideme do postele a ozveme sa vám zajtra. Dobré ráno! Dobré ráno! Hello! Ideme mimo nášho programu, klasicky. Momentálne máme 7 hodín, 10 minút, 5 hodín spánku za sebou a utekáme na ďalší program. Chceme ísť do Baziliky svätého Petra, chceli sme ísť trošku skôr, aby tam neboli toľko rady. Takže to vám ešte povieme, že ako dlho sme reálne čakali a ešte sa rozhodujeme, či chcem ísť vlastne hore na kupolu. Myslím, že lístky tam stoja 10 eur. A je tam koľko schodov? 500 schodov. Takže to sa ešte rozhodneme. No a little reminder, ak si nebuknete vstupenky do vatikánskych múzeí skôr, tak rád začínal tamto a pokračuje vlastne až po tadiaľ niekde. Sme vo Vatikáne, čakáme momentálne v radoch a ideme zistiť, že ktorý je vlastne náš. A my čo si zistila? Je to všeobecné usmernenia, že netreba tu jesť. No, tu je jeden rad, nejaký takýto. Náš je nejaký takýto. Vraj naši, keď boli minulé, tak stali až tam niekde. Šlo by tam, Emka, v polovice tamtých stĺpov a tak cez celé toto. Ste pravili, že za stĺpmi, tak som... Ale s tými je z druhej strany. A že vraj vtedy to trvalo asi 2 hodinky. Takže sme pozitívni, že to bude rýchlejšie. Vyšli sme za 10 schodov a tak akože veľmi zvažujeme, že asi tých 500 dneska nedávame. Ale už keď ste tu, kedy zase pôjdete? Schody už nie. Tu bola v stredu audiencia, takže sú tu pripravené stoličky. Tam vzadu umývajú schody. Čakali sme asi dokopy nejakých 15-20 minút, už aj s kontrolou, aj so všetkým. Čiže fakt ráno je to úplne pohodička. Áno. Tu je socha Pavla s mečom a tuto na druhej strane v ďalke vidíte sochu Petra s kľúčami. Tu by mala byť jubilná brána, ktorá sa otvára raz za cca 20 rokov, 25. A nie cca, ale ešte presne 20 rokov. Tu vidíme pietu. Michelangelo Buonarroti. A toto je zase tá brána znútra. Čo na Slovensku máme tie nepohodlné lavice, keď ešte vo Vatikáne sú proste stoličky. El verbo utilizado por Jesús indica un amor total.
Presne ako som vám hovorila, že tu sú potom neskôr strašne dlhé rady. Takže ten rad končí tu a ide asi nejak takto. My momentálne hľadáme pohľadnice a poštu vatikánsku, aby sa mohli poslať domov babkám. Tak tu máme známku. Takže pošta je poslaná. Nachádzame sa už na Anielskom moste. Za nami je Anielský hrad. Kupujeme tašky, chceme zaplatiť, nie komu a anieli. Zašli sme do tejto cutenej kaviarničky a kúpili sme si raňajky. Mamka má nejakú buchtu s krémom. Chcete? Hej? Taká šiška s vanilkovým pudinkom. Dobre. Vedľa Socko majú croissanty. Môžem ochutnať, mami? A samozrejme rané kapučínko musí byť. A ja, aj Ocko, pozrite. Učíme Ocka na dobré veci. Moja prvá acai bowl, mám tam jahody, čučoriedky, mango, ananás a pistácie. Nachádzame sa na Piazza Navona. Tam máme acai bowls, to sme si boli kúpiť. Mamky je to im veľmi nechutí, ne, mi to je také, že mid a mne to veľmi chutí. Došli sme k Largo di Torre, Argentína. Mohli by to byť pozostatky 4 chrámov a miesto, kde kedysi bankári robili svoje kšefty. A Noemi sa ešte nepochválila, ale ona má novú šatku. Ale ja sa musím pochváliť, našla som takúto krásnu, vidíte, takúto svetlomodrú, 100% hot wrap, hej, 100% silk. Con le canzoni, con amore, con il cuore, con più donne, sempre meno suore. Buongiorno Italia, buongiorno Maria. My sa práve nachádzame na Monumento Vittoriano Emanuele II. A sme teda dnu, vyšli sme si všetky tie schody a vyšli sme ešte hore, tam, kde sa vlastne vstup platí. A myslím, že klasický lístok je nejakých 18 eur, čo je pre mňa celkom dosť na to, čo tu je. Ale reduced, teda od 18 do 25 je za 5 eur. A Leila samozrejme to mala zase zadarmo, keďže je do 18 rokov. No a ideme vám ukázať, ako to tu vyzerá. Rím sa oplatí do 18. Ešte furt tam také červené odem. Samozrejme klasicky tu niečo stavajú, ale vyhľad je aj tak veľmi pekný. A my sa ideme teraz snažiť zistiť a nájsť taký ten sklenený výťah, ktorý by sme mali vedieť ešte ísť vyššie. Takže uvidíme. Z druhej strany inak vidíte aj Koloseum, ale tam sme už boli, sme to nenatočili. A ideme teda hľadať ten druhý výťah. Našli sme to! Našli sme výťah a kebyže toto fakt neuvidíme, tak to je veľká škoda. Pozrite, reálne tu idete na každú jednu stranu, vidíte tu všetky proste pamiatky Ríma. A to je všetko ukázané, čo je čo? A to je to na všetkých týchto výhľadoch. To je festku inak. Co to spáčam? Tamto tu máte Koloseum. Nachádzame sa znovu pri ústach pravdy. Previezli sme sa autobusom, chceli sme ísť aj dlhšie, ale samozrejme sa mi nepodarilo validovať naše listky. Takže sme sa previezli, že jednu zastávku. A taký tu máme rad. A už sa tá chvíľa blíži. Toto mala byť kľúčová dierka, nie otvorené dvere.
Pôvodný plán bol tu ísť na sunset, ale keďže nám ani jeden iný deň sunset nevyšiel, tak sa tomu nedávali veľké šance, že sa tu reálne ešte vrátime. Takže sme tam radšej prišli už rovno teraz. Chvíľku sme posedeli v záhrade a vyzerá to tak, že tá kľúčová dierka už bude naspäť kľúčovou dierkou. Takže ideme na druhý pokus. Update, už stojíme v rade, už sa to hýbalo, samozrejme otvorili dvere, prišla dodávka, ktorá tam teraz stojí v strede toho a samozrejme nič nie je vidno. Update, dodávka zatiaľ odišla, dúfame, že už jedna ďalšia nepríde. Sme sa premiestnili busikom k bazilike, kde by mal byť pochovaný pápež František. Santa Maria Maggiore. Áno. A ideme skontrolovať, aký dlhý je rad. To vyzerá zvonku. Sedíme už v reštaurácii, našli sme nejakú, ktorá vyzerá celkom fajn. Prinesú nám takéto, prosím pekne, že welcome drinky, prosečka. A keďže my oslavujeme mamkine meniny, tak si ideme aj zaštrngať. Cheers! To najlepšie. Ďakujem. Práve nám priniesli jedlo. Ja mám pizzu Capri. Mami, čo máš? Telacinku, nejakou citronovou omáčkou, zemiaky, šalát. Oci? Risotto hubové. Fungi. A mám cestovanie z Bonne s omáčkou. Zase again. Ideme jesť, proste už neobkecávame. Ideme jesť. Samozrejme, našli sme obchod, kde máte všetky veci za 1 euro. A chcete vidieť náš košík, pozrite. Proste samozrejme, my sme si museli nakúpiť. Áno, proste všetky veci, čo tu mali. Všetko sme pokúpili, takže ešte pokračujeme, ideme sa prehávať ďalej. No, ozbíjali nás. Oci, pozri, máme taštičku plnú veci. 16 eur sme minuli v obchode, kde všetko stalo 1 euro. Takže milión magnetok, proste príveskov, vejarov, ja som si kúpila šiltovku, proste všetkých bludov, ktoré nepotrebujete, tak sme si kúpili. Presne. Po dlhom a náročnom dni sme opäť pri Koloseu. Mamka si potrebovala oddychnúť a ona má veľmi špecifický spôsob oddychovania, však mami? Áno, ležmo. Ležmo a hlavne tak, že by mala výhľad nad Koloseo, takže mamka šlafenuje. Však Bobík. A Lila robí vankúš. Ale je to úžasné, odporúčam všetkým. Tipy, triky nášho výletu. Mamka viaže Lejle topánku. Uzliček som urobila, nerozviažeme. Je odkiaľ ide? Stadiaľ. Žmurknite. Takáš? To sú hrozné. Ja sa na 4 z 3 fotkách rovnaká. V týchto prvých sa Ela zabudla meniť si pozy, tvoriť sa inak. Ale pri tých druhých to už bolo lepšie. Na posledná je najlepšia. A dosť. No a náš výlet musíme zakončiť sladkou bodkou. Čo bodkou? Že to je celá veta. A 5 dezertami, pretože aj keď Nathanael tu nie je, tak my na neho stále myslíme. V takejto krásnej reštaurácii. Mám posledné percento na tejto kamerke, ale idem vám dať haul, čo sme kúpili. Takže máme tu Rare Beauty Highlighter, Rare Beauty Blush. Potom tu ďalej máme bronzer od Rare Beauty. To bola tá Sephora. Teraz máme takúto taštičku platenú, to je moja. Takúto máme platenú taštičku, táto je Lejlina. Potom tu máme vejare. Takéto. A ja som si kúpila zápisník. Túto kľúčenku som si kúpila. Takúto Roma. To sme si kúpili na chladničku. No a proste milión ďalších takýchto prkotiniek. Maličky sa ideme lúčiť s našim ubytkom, pretože sa balíme. Už sme všetko v procese. Pozrite, dievčatá sú rýchlejšie. Mami, balíš? Áno. Tu sú rodičovia.
My už stojíme na zastávke a čakáme na náš bus shuttle na letisko. Povedzte mi, ako Rím ste zničení? Rím je nádherný, ale sme mŕtvi. Ďalší deň už by sme boli v posteli, aspoň ja. Treba bolo by viac dní, aby sme mali viac spokojné tie dni. Poďme ďalej, poďme. My už sme na letisku, už sme za kontrolou. Máme nejaké 2 hodinky času, takže sme si sadli na raňajky do reštaurácie. Ideme vám ukázať, čo sme si kúpili. Bol tu podľa mňa z toho Talianska najväčší výber. Reálne sa nevedeli rozhodnúť, čo my väčšinou si ideme nájsť reštauráciu. Levuška má... Čo máš? Cinnamon apple twist. A vegánsky croissant s červeným džemom. A cappuccino. A ty? Klasika, italiano, cappuccino e croissant alla cioccolata. Mamka robí biznisy, ale má krémový croissant. A ešte má focaccia, takéto. Cappuccínko a potom ešte mám caprese bagetu. A tu dokonalý výhľadník vonku. Ti vedo, fermo al bancone, labbra che brillano, fingi di niente, mai. My už sedíme v aute, už sme všetci doma v Košiciach a chcel by som ešte dať jednu radu, čo sa týka Ríma. Ak chcete ísť do vatikánskych múzeí, určite si kúpte lístok online a čo najlepšie na najskoršiu hodinu, ako sa dá, o 8 ideál, lebo dnes je víkend, sobotu ráno okolo po 8, 10 minút bolo rád na niekoľko hodín čakania. Nie sme milovníci histórie a veľmi nejako umenia, ale strávili sme v múzeu možno 4 hodinky, 5 a bolo to tak, že sme sa neponáhľali a sme si to akože na pokoji užili. Čiže určite online a čakačka 15 minút. Skratená verzia, proste všade sa dá si kupujte online listky. A s týmito slovami sa s vami lúčime. Sme veľmi radi, že ste dopozerali tento vlogisak až do konca. Dúfame, že si Rím užili tak, ako sme si ho užili my. A vidíme sa s vami teda pri ďalšom videu, pri ďalšom cestovaní. Čaute! Čaute! Čamore!